mám tému chodenie v duchu. My theme is walking spiritually. Galatianom 5:16 hovorí. Galatians 5:16 says, Sestry, bratia, chodenie v duchu chodenie v duchu nie je duchovný boj náš. Je to každodenné rozhodnutie. Keď sa s niečím rozhodujeme, tak telo hneď niečo zareaguje a hneď to vykoná. Ale my, každý, kto patrí k Bohu, everybody that belongs to God, tak vie, že ten dar má v sebe. knows that the gift is inside. A rozhodnutie. Lebo sa rozhoduje sám za seba. And the decisions, because you decide for yourself. Apoštol Pavol nám pripomína, že skutočná sloboda prichádza na naše rozhodnutie, keď ťa Duch Svätý vedie. Ale nie z našej sily. Ale z Ducha Svätého. Viete, Duch Svätý, See, the Holy Spirit, keď chodíme v Duchu Svätom, when we walk spiritually, tak to telo pracuje, the body to works, srdce je ináčie. Takže je heart tá is premena and it is a change na tele aj na srdci. on the body, even on the heart. Ktorý číta Božie slovo a príjma, Who reads the Bible and je viac accepts, naplnený Duchom Svätým it is full, a nežije už podľa tela, he doesn't live by the body, but by the Spirit. brala, sestra, by som ti Brother and chcel sister, poukázať, že ducha ovocia I would want to show you the Spirit of nám fruit. prináša vtedy, keď sme zdraví. Brings us when we're healed, healthy. Ducha ovocia máme v sebe, The lebo príjmame Božie slovo Spirit of každý deň. Žijeme s Bohom. We have it A On in us. žije z nás. Kristus Ježiš žije v nás. We live with the Word, and Jesus Christ lives in us. A hovoríme však, žite podľa ducha. Nebudete vykonávať žiadne žiadosti tela. We say, Keď vykonávame nejaké žiadosti tela, when you're tak doing things that the body namáta asks, mysel na niečo zlé. and your mind is on something wrong. Keď Peter bol v lodi When Peter was in the boat, a volal ho Ježiš, and Jesus was hovorí, saying, Peter, poď, tam boli vlny veľké, a oni sa báli Peter, come, o svoj he said. život. Nedvojovali sa, And they were very scared. báli sa. They were Ale worried. Ježiš hovorí, poď, neboj sa. Jesus said, don't be A on scared, come. kráčal. And when he was walking, On tam niečo takže on tam zaváhal. Nedôveroval Ježišovi. he was Ale keď worried, my necháme ten priestor v srdci and he didn't trust Jesus. a modlíme sa But when we have a space in our a heart, nechávame sa viesť Duchom Svätým and we pray, and we a nebojíme sa dokázať, že ten cieľ dokážeme dokonať, že aj ten beh, aj keď bežíme alebo niečím even if we prechádzame, run and we go through something, tak zvíťazíme na tým. we win. Nechcem rozprávať o tom, že I don't want to talk about temné mocnosti nás ovládajú. the evil things that Sme control us. spasení v Ježišovi Kristovi. On nás zachránil, on nás vykúpil. I believe that Sme Jesus dostali dar. healed us. He Dostali sme Faithful. Svätého Ducha. Máme rozhodnutie, sami sa môžeme We rozhodovať. have the Holy Spirit. Ale bratia a sestry, We can make je to decisions. na vás. On
Brothers and Ako sisters, sa rozhodnete. it is on you how you make your decisions. Ovocie ducha. Fruit of the Holy Spirit. Ovocie ducha je nás, jak som povedal. Is Láska, love, radosť, love, pokoj, happiness, zohrievavosť, nežnosť, dobrotivosť, vernosť, gratefulness, zdržanlivosť a všetky veci tie. and all of those things. Viete, See, keď to som spomenul toto slovo, when I had said this word, tak trošku som sa aj zamyslel. even I was thinking, Lebo Boh nám tu zanechal niečo, lásku. He had left us something. A v tej Love. láske je všetko. Tieto všetky body a všetky vysvetlenia, všetky príkazy sú v jednom bode. From Je this to láska Božia. love, there's points. Ako sa máme vydržiavať? How can we Ako hold sa on? máme správať, my kresťania? And how should we treat Žijeme nie podľa sveta, those Christians? tme, Not to live by ale my the máme to world, svetlo. Chodíme in the v svetle. darkness. We should walk in the light. Ja by som už teraz nepovedal, že idem si kúpiť niečo, čo už som zanechal vonku. Môj starý život už to by nebral. I wouldn't say I Ani would go môj out duch by to odmietol. and buy something bad Ale môj nový život, My ktorý mi new dal body. Ježiš Kristus, that Jesus gave me. ma oslobodil z toho. A freed me. dal mi porozumenie, And He gave že me by a som knowledge žil podľa Svätého Ducha a že by som sa riadil tomu. that I'm living by the Holy Spirit, Nepodriadil, lebo to není zákon. that I should go by it. Ale dáva mi silu v tom rásť. And He gives me Lebo strength hovorí to grow, because He says, Peterovi, neboj sa, poď. Peter, come. Boh Don't be volá scared. každého, nech príde. Každý je oslobodený z toho. Everybody's free from all that. A nech príjma slovo Božie v sebe. A nech rastie. And to accept God's word and to Lebo grow, slovo Božie because God's word, je záchrana. it's the help. A tá záchrana je Ježiš Kristus. The salvation Boh vám is žehná. Jesus Christ. Amen, amen.